Čaute, čaute, teraz je tu nový kanál, ktorý sa volá vlastne Magic a budú tu hociaké kúzla s kartami alebo bez kariet alebo hociaké kúzla a keď sa vás to zaujme, no ak možno budem dávať aj vysvetlenia ku tým trikom a také podobné, aj nejaké vylepšenia a možno sami pochopíte voľakedy, ako si lepšie sám vyrobiť kúzlo. Takže, moje prvé kúzlo, ktoré sem chcem dať, sa volá statočná energia. Statočná energia, pretože vašu kartu, ktorú si teraz vyberiete, vyťahnem pomocou statočnej energie. Takže ktorá? Napríklad tento srdcový dolník a dám ho na vrch. Dáme tam karty a vlastne pokiaľ sa vám budú tieto videá páčiť, čo som hovoril, a nejakých 100 lajkov bude tu, tak pridám ďalšie video. A teraz, keďže je zamiešaný balíček, tak vyskúšame otepláky si dať a vyťahnuť tú vašu kartu. Dobre, nepodarilo sa. Vyskúšame o mikinu. Zase sa nepodarilo, ale o tričko vyskúšam. A je to naozaj vaša karta. Takže, ak sa vám video páčilo, tak možno ku nemu dám aj vysvetlenie. Vidíte, že karta je v strede, takže vás to môžem naučiť. Pokiaľ sa vám páčilo, tak dajte like, pokiaľ bude 100 lajkov, pridám ďalšie videá a môžete dať aj odber. Pokiaľ sa vám nepáčilo, že mám prestať s natáčaním, čo som teraz začal, tak dajte aj dislike. Takže ja sa s vami lúčim, tak čaute, čaute.